Čaute ľudia, dlho sme sa nevideli pri nejakom videjku, že shorty som pár natočil aj s followerom, díky za 1000 hľadnutí, to je jedno, takže no 1000 hľadnutí na jeho kanále, ale dlho sme sa nevideli pri nejakom normálnom videu, takže ideme si ho natočiť a je to druhá séria superhrdinov, takže koho sme ešte v minulej sérii nemali, už si to ani poriadne nepamätám, Superman napríklad, dám jeho. Dobre, tak to letíme medzerníkom. Dobre, a ideme rovno tuto odskúšať naše lasery, či dobre to funguje. No tak je ryb. Dobre. Ideme si to ešte jeden kill dať s niekým. Dobre. Poď sem, Joker. Nechajte ma. Komu jau? Nechajte ma. Zamrazím ťa. No tak nič, tak ma zabil nejaký Alikán, Karitoj. To bol ten Joker. Takže ja si dám teraz Green Arrowa. Teda sme tuším, že nemali. V tej prvej sérii, dúfam, to robí. Uá! Rovno to môžeme vyskúšať rovno. Počkaj. No tak on je mŕtvý. Ty si mi ho vyhral. Poď sem. Hyb sa. Dobre. Bye bye. OK, tak toto by sme mali odskúšané. Len niekto, aby nás zabil. Friend sa nejaký pripojil. To je jedno. Zabij ma. Keby si ma vedel trafiť aspoň. No, zabíte ma. Vy ste fakt otravní. Poď sem. Dobre. Zabijete ma už konečne. Zabij ma. Dobre, zabij ma. Tu som. No, že by. No tak, zabíte, Carlos. Ešte. Neverím. Ja neverím, konečne ma niekto zabil. Dobre, dáme si Aquamana. To sme mali? Asi nie, čo? A jak by sme ho mali, tak to je jedno. Ale zdá sa mi, že sme ho mali, takže ja sa asi zabijem. Takže mohol by si ma zabiť. Thor? Zabiješ ma? To je strašne otravné, keď sa nikto nechce zabiť. Yes, nejaký Victorias. Znova ma zabil nejaká Victorias. Dobre, takže dáme si Black Panthera. To sme určite nemali. OK, rovno si ho vyskúšame na Hulkovi album. Poďme. Čuj. Ja budem asi. Zabili ma. Ale vyskúšali sme si ho. Ja som tak rád. Dobre. Dáme si toto. Pani. To je. Čo dokáže robiť? Ma zaujíma. Robiť tieto debiliny. Takú guličku. Dokáže byť neviditeľná. Dokáže lietať, OK. Takže, poďme. Bang. Mŕtvý. Tady sem. Bye bye. Hihi. Ja tu drtím. Zabíte ma. Dobre. Dneska si vyskúšame všetky superhrdinov, čo sú tu. Potom nás tu čaká ešte Neutral. A Viva. A toto je Game Pass, ktorom ja si radšej nejdem nič kúpovať za Robuxy. Máme toto. OK, on to dokáže teleportovať. Dokáže takto robiť. Dokáže robiť tieto debiliny, OK. Dokáže takto rýchlo, takže rovno si môžeme vyskúšať na tej istej postave. Alebo ideme tam rovno. Hello. Poď sem.
Poď sem, nezdrhaj. Ty jeden maličký, ne. Kamo. Poď sem. Poď sem, bro. Takže dobre. Koho sme ešte nemali? Týchto sme mali, týchto. Flasha sme ešte vlastne nemali nikdy. Mali? Asi niečo. Dobre, to je. A mali sa mi zdá. Mali, hej? Takže týmto by som to video ukončil, ak by nejaký superhrdina chýbal, pretože mám krátku pamäť, viete, chápete? Takže mi dajte do komentárov vedieť a ja len na budúce natočím. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like, odber a čaute!